Takže, čaute ľudia, s vami je Hacker a dneska vás tu vítam pri ďalšom videu z Robloxu a toto je z hry Doors, je to teda prvá hororovka a myslím si, že môžeme ísť na to, ale keďže som zisťoval jednu vec a to je tá, že ja ako už ako tak viem, jak sa toto hraje a na toto potrebujem aj zvuk, ale keď budem hovoriť, sa to bude trošku sekať, takže si musím vypnúť mikrofón a nebudete ma počuť. Budem sa snažiť to zvládnuť a poradím vám jednu vec. Potešem do shopu a tu si dajte enter kód, áno? Dajte si tu kód tento, 100 milión vys dáte confirm, a ja už som ho dal a získate jeden revive. Potom, keď ešte zadáte kód ESK, dáte confirm, ja už som ho zadal, tak získate 100 týchto, nech vidím myšku vpravo, tuto, 100 týchto oných coinov, za ktorých si môžete niečo kúpiť. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na hru. Keď sa to bude trošku sekať, tak sa vám ospravedlňujem. A myslím si, že môžeme ísť na to, takže ja si teda vypínam mikrofón a zapnem aj zvuk trošku a ideme na to. A ešte jedna vec, keď sa to bude sekať, tak sa vám strašne moc ospravedlňujem. A teraz už fakt ideme na to. Ešte jedna vec, neviem, či počujete hru, ale dúfam, že áno a aj myslím si, že áno. Teraz vážne, posledná vec, je tu 100 dverí. A to možno všetci vedeli, a aj to, za tieto žlté koiny, keď dohráte alebo umrete, získate tieto. Už vážne nebudem vyrušovať.
Thank you.
Počkej, já jsem mal vypnutý mikrofon a nevím, co jste počuli a co jste nepočuli. Tak já to povím asi ještě raz. Bude livestream speciál za 5 odberatelů. A já to teda asi už idem ukončit. Takže uvidíme se pro dalším videu. A tady strašidlo a čau.